No. Jedno koleso brzdí dopreď, lebo tam aj tú robotu. Tu dáme. Ten by radšej pre istotu ostal stáť, dobre spravil. Počkaj, nech prejde, necháme ho. No, poďme. Tuto je diera jak hovado, tu fučal. Ja opravujem. Lebo som hlavný, toto je. Som hlavný. Aha, pozri, čo budeme jesť. Aha. Dobre, už to smrdí. Mohol som si chleba zebrať. A bolo, vieš čo bolo v televízii? Aj múdry z chyby. To je ohromná relácia, jak sme my sprostý národ. Sýre. Paprika je dobrá. Nemáš rád? Nemáš rád paprika? Ale. Ani nie. Ale. Leno, Cesnak a paradajky zoberem. Paprika, leno, nurko 4. Tak môže ja toto zožrať? Ale isté, že. To potom ja budeme jedať preč. To fiš? Nie? Nie, to není fiš. Nie to fiš? Nie. Serú na to, nedajú tam slamu, nech prší, môže pršať, dajú len toto. Aby kúpili pár plechov a spravili to natred aspoň základom. Čo to je ovo, nehovorím nič. Vidíš, hore sú 3 aj kozajta, ale to je malinké 2, vidíš to? Počkaj, jak ten si môže... Aha, pozri, vidíš ich? No počkaj, ja zastavím. Dedy sú krásne. A jablky zbierajú, neboj sa. A keby zahvízdal kurva, tak idú jak gule. To mňa nemusíš, ja nepatrím ke svinám. Kúpuje auto, chce kúpiť. Chcel moju Felíciu. Velice ju chcel. By dal za mnou aj 200 eur háda. Není to prekrásny kraj, tu by sa aj lyžovať dalo krásne tuto, že? Je nádhera. Poďme, musíme rýchlo pracovať, lebo nám nepodpíše stázku. Nie, dám na vidic. Poď vám. Výborné. Vozaj nám na nie na ulice. Obejdi to blato, kúkal len na teba. Dobre, a doprava? To je ono. Poď na to. No, dobre, to je na teba, len myká mi ruku, vieš, skáče to. Tak. Do pekla to myká, pozri, čo to robí, jak to mixuje. Pomaly, nepridávaj, nech nás to tak nehádže. No teda. No teda. Chce doprava, tam sa zatočíš ešte a pôjdeme spátky. Čo, hovno, ty sa musíš naučiť šoferovať. Tak ťažko pracujeme, musíme sa aj nájsť. A keď by auto neišlo, tak soci škval, dobre? Pochváliť áno, ale zaplatiť nie. Zaplatiť netreba. Wunderschön. Paráda.
A dierky, pozri, v každej paneli sú dve dierky, vidíš to? Tam môže tieť voda. Pekne to, prekrásna robota to. To musí byť všetko čisté, ani jeden kameň tam nesmie zostať.